v relácii aj tábor z chyby. Náš tým. No, toto je Nikolaj, ja som Samo, tu máme Bibu, tu máme Miňa, tu máme Krisa, tu máme Tamarku, tu máme Rebeku a tu máme Mirku a našu super držačku mikrofónu, Emku! Model, predstavujem vám najkrajšie možné pončo. Je to od mladej, atraktívnej návrhárky, ktorá práve takéto vzory používa. Mladá návrhárka sa nám práve schovala za strom, ale ináč je to super. Tak, Páša, ako sa máš na tam? Veľmi dobre. Čo robíš napríklad? No ja som pomocný animátor, takže ja sa starám o to, aby všade bolo čo treba. A to bude asi tak všetko. Áno, a tešíš sa, že si prišiel na ten tábor? Veľmi. Najmä na tie skvelé detičky, ktoré sú tu a sú úplne zlaté. A čo sa ti tu najviac páči? Najviac mi tu páči vlastne to, že sme všetci spolu ako jedna veľká rodina. Že spolu robíme všelijaké hry. A vy všetci. Dare you? Lego. Lego. You have arrived, it's the place. No more doubts, the time is coming. You have a planet, become one like a drum. Destiny is calling. Ešte tancujeme. Alebo jednu. Na rozhovor? Áno. Samozrejme, babi, kto by chcel ísť na rozhovor s našimi žurnalistami? Chceš ísť? Tak sa poď predstaviť. Áno! Tam je kamera. Pôjde to do relácie aj tábor z chyby. Aj No, tábor z Lara. chyby to pôjde. Poď. Ahoj! No? No, práve by som sa ťa spýtal, ako sa ti v tomto tábore páči? Dobre. A čo sa ti to tak najviac páči? Tanečná. Dobre. A kúpať... Oblievačka. Oblievačka. Vítame vás v táborových novinách. Som Markus Doby, no a prvého člena, ktorý príde, je táto baba. Ktorá sa volá
ktorá sa volá ako? Mia, prístup. No, Dneska máme noviny o tom, ako sa začala vojna medzi animátormi a deťmi. Dobre, ďalší prichádza. Arkusia nebude. Počkajte. Ale nie všetkých treba Nemám predstaviť. šišku. Počkaj, táto má tučná, táto pravá. Dobre. A tu druhého vítame. A máte šišku z Druhého vítame. Len by som to nechcel Počkaj, ako sa volá? ochutnať, lebo to je Szilárd. tvoj tajbl, nechcem to. Vítame ťa. No, porozprávaj, čo budeš robiť. Ja budem predstavovať športové noviny s mojím kamarátom Markusom. Dobre. Že ako sa konalo majstrovstvá sveta vo futbale. Dobre, to stačí. A hokej. poviete nám, prosím vás, ako sa voláte celým menom? Volám sa Szilárd Bona. Dobre, po konca, alebo po zatlesk. No, ako tretieho tu vítame, ako sa volá? Mirka. Mirka. Poď, prístup. A povedz, čo budeš robiť. Ja budem tanečnú módu. Áno. Tam budem navrhovať baby a tam budem Dobre. A poviete nám, prosím vás, ako sa voláte celým menom? Ďakujem. Poďte za konci bude A teraz môžeme privítať jedného pána, ako volá sa. Volám sa Nikolaj Kiniacký a budem rosnička. Dobre. Tak, môže sa pokloniť. A teraz ako poslednú privítame Sašu. A tá nám teraz povie, čo bude robiť. Budem šiškovou babou predstavovať veľmi zaujímavé. Dobre. No. A môžete nám povedať teraz, ako sa celým menom voláte? Alexandra Halapačka. Ďakujem, môžete sa pokloniť. A teraz môžeme privítať babu, ktorá hovorila o tej vojne. No, tá vojna bola docela dobrá. Vyhrali to deti. Ale tie deti boli veľmi nezvyčajné. Chceli len zmrzlinu a útočili na začiatku. Skoro na konci na animátorov. Útočili a útočili a útočili, až neskončili a potom sme museli utekať, tancovali a potom sme teraz akože sme dostali takúto nejakú zmrzlinu. Kto mi to zjedol? Akože kto mi to zjedol? Asi ja som si to zjedla. Tak dobre. A takáto šiška, tak to dá, ako šišková zmrzlina. Tak to dáte? Tak to dáte? Vyhodíte? A potom nie zmrzliny. Dobre, akože teraz ide tvoja asistentka. V tej vojne sme robili všelijaké úlohy. A napríklad rozpúšťali sme mydlo. Na konci sme sa odfotili. Boli sme ticho, keď sme robili kruh. A to je všetko. Ďakujem. Druhého môžeme privítať nášho športového novinára. Takže majstrovstvá sveta vo Počkaj, futbale. stop. Máš povedať, že vítame športových novinách. Vítame vás v športových novinách. Som Szilárd Bona a poviem vám najnovšie noviny.
športové noviny. Tak. Majstrovstvá sveta vo futbale Nemecko proti Argentíne sa konalo 13. júla 2014 a GC bol ten dobrý, ktorý videl, išiel a rozhodol. A teraz ideme na basketbal. Takže na basketbale Komárno versus Inter Bratislava. Prehral Komárno proti Bratislave 61-71. Bolo to tu v Komárne. Snažili sa ináč aj tak veľmi, ale nedarilo sa im. A teraz tu máme frajera na záver s Markusom a prichádza hneď. Poď, Markus. No, frajer na záver bol jeden človek, ktorý bol na trampolíne a išiel skočiť. No, doskočil na druhú trampolínu veľmi vysoko. No a zlobil si trošku nohu, ale dostal za to medailu. No trošku, bol 5 dní v nemocnici a boli o ňom noviny. Tak, to je všetko. No. Ďalší môže pristúpiť jeden môj kamarát, Bobby. Masnička. Dobrý deň. Dneska v Komárne Čaute, dneska v Komárne bude 25 stupňov a bude pršať. V Bratislave bude 50 stupňov a budú blesky. A v Štúrove bude 100 stupňov a bude slnečko. A v Košiciach bude 150 stupňov a bude sneh. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Teraz môže prísť jedna baba, moja kamarátka. A začne rozprávať. No prosím. volám sa Miriam Kovačicová a módu vyhrala jedna známa. To vám nemôžem povedať, že kto to bol. A tanec vyhral, to ani nemôžem povedať. Kebyže máš 9, tak ideš. Majo, kebyže máš 9. Keby viem, že toto je, tak určite by som prišiel. Aj keď neviem, lebo okolo sveta by som prišiel. Ešte raz sa prišli porozprávať s našou rostničkou, Karolkou, a pýtame sa im pár informácií. Prosím ťa, ako bude dneska počasie? Dneska to vyzerá, že toto bude pršať, takže super, a na zajtra to ako myslíš, pani rostnička? na zajtra asi bude tak, Ale tak, dúfam, že nebudú búrky, lebo my chceme mať tábor slnku. Takže skús to nejako zaradiť. Dobre, ďakujeme za rozhovor, pani rostnička. Dobre, ďakujeme. Dobrý deň. Mám tu kamarátku Patriku. A môžeš hovoriť. Dobrý deň. Som z dielne kreslenia a nakreslila som vám tú vojnu medzi mytickými stvoreniami a sú tu víla vodná a ohnivá. Dobre. Môžem sa vás pýtať, vy ste si to vymyslela, alebo ste to iba chcela urobiť? Ja som to chcela urobiť, lenže ešte to nemám dokončené. A keď to urobíte, tak to ukážete aj ostatným? No,
Musíte sa, ja som sa hanbil. A keď bude urobený, tak si ho nazvete nejako? Myslím, že nie. A môžu ho vidieť aj tvoji rodičia, keď prídu? Asi, no, nebudú ho vidieť. To nevadí, tak na budúce. Tak, dovidenia na budúce. Dobrý, vítame vás. No a tu je naša pekárka. Ahojte. Takže my tu pečieme takéto slimáčeky a letance. A potom to upečieme. Dobre, a aj vy ste čo vyrobili? Alebo iba tvoji pomocníci? Áno, vyrobili sme. Napríklad ja som robila toto, potom ostatní robili. Toto sú napríklad také osie hniezda a toto robila maličké slimáčiky. Dobre, a sú dobrí tí vaši pomocníci? Vedia robiť? Učia sa od vás? Jasné. Tak to som rád. A keď budete veľká, budete pekárka alebo niečo? Takže to ešte rozmyslíte, že? No, tak. Dovidenia a na budúce. Dobrý, vítame vás v tanečíske, kde tu tancujú baby, no. A teraz im budem dávať otázky a čo sa naučili. Že či by nám nezatancovala čokoláda. No, to by mohlo, ale potom, dobre? Potom ti dám otázku. Páči sa ti, ako tu tancuješ? Páči. A veľmi? Veľmi. A čo tu tancujete? Všelijaké tance. A páčia sa ti veľmi? Alebo niektoré? No všetky sa mi páči. Tak to je dobré. Space, there it is, my place. Someone else brings a race. No, I give up. Today is not my day, so I take a deep breath and say, go around. When you're about to go crazy, turn around and feel just like a daisy. Just run, cause it's time to run. I wanna let the whole world know. I'm here, there. Everybody wants it everywhere. Sing it loud, so easy.
Sme zase v pekárni, ale toto je už novšia. A teraz sa spýtam, neviem, kde je, my sme určite. Dve sestry sú. A povedz, nie sme sestry, len sestry. Tak, povedzte, čo robíte? No, teraz sme utvarovali a teraz to ideme. Teraz sme na to dali Marka si sám, každý si vyberal. Pôjde sa to upiecť, ale do nás áno, a bude určite chutné. A z tejto strany si... A jak si môžeš dať? Áno, pán pekár, ti môže dať kúsok cestna, aby si si urobil tiež. Ďakujem. A baví vás to? Áno, je to celkem zábavné. A nechá vás aj on niekedy? Možno, keď ho zavoláme. Na číslo. A je dobrý ten pekár? Povedzme, že áno, dobre, cestou. Uvidíme, ako A dobre pán si To pracuje? je naše, nie. Nehneva sa na teba? Nie. A na teba? Nie. A kto je dobrý? Ja sa teším. Tak môžeme už ukončiť? Ešte môžeme si pozrieť, ako to dávate do pece, že? Áno, Tak, pozrieme si teraz, môžete to dať do pece. A začínajú to dávať do pece. Poďte. Poďte. Nestihla tam matematiku. To bude super. A teraz, ďalej. A teraz si budeme pozerať, ako to upečú. Že koľko musí to mať? Dobrý deň. Tu je môj kamarát z mojej skupinky Maťko a on nám teraz povie, že ja sa ho opýtam, že či hrá futbal, či nie. Hrá futbal, či nie. Áno, hral. A ide futbal. Dobre, vidím, že tu aj Mišo hrá, ktorého som nemyslel, že bude hrať. A dokonca ty si na ktorú bránu Tu. kopeš? Na tú. Že na tú? Na tú. Takže na pravú. Dobre, takže s Maťkom sme skončili. A prajem ti veľa šťastných futbalov.